Petra Poláčiková, Televízia Joj. Je skúsená herečka, aj napriek tomu ju zradila tréma. Luza Gajarová-Šrámeková v živom prenose Československo má talent stratila reč a takmer spadla z nôh. Zachránil jej moderátorský kolega David. Ohrozí to sobotné finále veľkolepej show? Luisa Garejová-Šrámeková sa na tohtoročné finále Československo má talent, kde je v úlohe moderátorky, teší. Naposledy ju však zradilo vlastné sebavedomie. Momentálne údajne nemá pred prenosom žiaden strach. Ja som nepovedala, že nemám strach a že sa neobávam. Ja som povedala, že sa veľmi teším. Čo to si už v tejto pozícii preskákala? Raz sa však pod ňou takmer zatriasla stolička. Som zažila najväčšiu trému svojho života a fakt som bola paralizovaná. Absolútne zaskočená čarom tak obrovského živého prenosu nezvládla situáciu. David povedal dobrý večer a ja som mala povedať iba dobrý večer. David povedal dobrý večer a ja som bola ticho. David na mňa pozrel a vedel, že je v keli, lebo že ja už možno celý večer nepoviem nič. Neočakávaný zvrat v pocitoch skúsenej herečky toto ešte naozaj nezažila. Zrazu ma to prekvapilo, že tento stres som možno zažila na konzervatóriu v 16 na skúškach zo spevu, že sa mi takto klepala noha a vlastne nedokázala nič, ale lenže tak už sa usmievaj. Zachránil ju David, ktorý aj v tejto situácii zachoval chladnú hlavu a svoju kolegyňu podržal. A to doslova. David išiel nejako a nejakým spôsobom to odišlo a nakopla som sa a potom už sa to nevrátilo. Čo ak by v tej chvíli stála na pódiu sama? No to si vôbec neviem predstaviť, ale možno by sa to práve vtedy nestalo. Deň pred jej ďalším živým vysielaním a veľkým finále show Československo má talent je, zdá sa, zatiaľ pokojná. Dúfam, že toto sa už nezopakuje, ale možno aj preto sa veľmi teším, že naozaj vždy je v tom istá miera improvizácie a prekvapenia. Takže teším sa, ale bojím sa, to mi verte. Ako to dopadne, či sa jej tréma opäť nevráti, uvidíte už zajtra na našich obrazovkách. Alexandra Orbiská, Televízia Joj. Dnes sa s vami lúčim a spoločne s celým tímom Top